guten Tag. Guten Tag. Stretli sme sa tu preto, aby sme oficiálne otvorili tento most, ktorý vedie do Rakúska zo Slovenska. Stretli sme sa tu preto, aby sme ho mohli otvoriť pod názvom, ktorý si ľudia zvolili, a samozrejme bratislavská samospráva ho neschválila, čo sa dalo očakávať. Ja vás vítam na tomto oficiálnom otvorení. Predtým, než to prestrihne, by som si tu prizval Samuela T., známeho ako Samuela Trnku, ktorý vám k tomuto mostu niečo povie. Ďakujem ti. Bravo! Daj, bravo! Som nečakal. Bravo! Zišli sme sa tu preto, aby sme napravili jednu veľkú neprávosť. Keď sa dokončoval tento most, bratislavský samosprávny kraj zverejnil anketu, v ktorej mohli ľudia hlasovať o názve tohto mosta. Do 30. apríla zahlasovalo vyše 12 000 ľudí za názov Most Chucka Norrisa. A na pety sa mu musel dokonca pozerať aj náš najväčší mysliteľ a majster slova Ladislav Meliško. Tomuto mostu však úrady napokon dali názov Cyklomost Slobody. Ten názov je celý zle a v rozpore s želaním ľudu. Preto dnes spoločne prikladáme ruku k dielu a potom, čo si most otvorili radní páni, otvoríme konečne most aj my, občania, ale už poriadne a spravodlivo so správnym názvom. Prečo sa tento most musí volať Most Chucka Norrisa a nie inak? V prvom rade preto, lebo Chuckovi Norrisovi sa nedá postaviť socha. Skúšali to už Američania, keď ho chceli dotesať k prezidentom na Mount Rushmore, ale žula je primeká na bradu Chucka Norrisa. V druhom rade preto, lebo táto civilizácia tu nebude večne, raz zanikne, no a na nás je, aby sme niečo zanechali tým, čo prídu po nás. Prastarí Iračania nám zanechali horoskop, starí Židia všemohúceho Jahvého a z Nepálu šli storky o Budhovi. Našou úlohou v tomto veku je šíriť evanjelium o Chuckovi Norrisovi, lebo on je veľký a jeho skutky kopúriť všetkým ostatným mytologickým postavičkám. Keď o pár tisíc rokov ľudia pochopia, že toto s Chuckom Norrisom nie je švanda, a keď sa stretne svedok Jehovov so svedkom Norrisovým, ten druhý bude mať jasne navrh. Lebo keď Boh stvoril zem, prvé slovo nebolo jeho buď svetlo, ale Norrisovo môžeš. A kým odtedy to so zázrakmi Pána Boha šlo dolu vodou a dnešné zázraky sú len občasné zjavenia na toustoch, sila Chucka Norrisa neslabne. Pán Boh mohol stvoriť kone, ale Chuck Norris jednému kopol do hlavy z otočky a odtedy jeho potomkov voláme žirafy. Ježiš mohol chodiť po vode, ale Chuck Norris pláve po pevnine. Kým Ježiš zomrel za naše hriechy a šiel nodema. Chuck Norris zomrel už pred 20 rokmi, ale smrtka sa mu to bojí povedať. Ba čo viac, keď sa šiel byť Superman s Chuckom Norrisom, stavili sa, že ten, kto prehrá, bude nosiť slipy vonku na gaťoch. No a hádate, kto vyhral. No a to, že nás Ježiš podnes inšpiruje svojou ľudskosťou a dobrotou, Chuck Norris nás učí nebáť sa ničoho. Lebo bubáci pred spaním pozerajú pod posteľ, či tam nie je Chuck Norris. Duchovia si pri ohníku rozprávajú hrozostrašné príbehy o Norrisovi. A keď Chucka Norrisa poštípal had, 3 dni sa trápil v ukrutných bolestiach, kým ten had zomrel. Keď Chucka Norrisa zastavil policajt, tak policajt bol rád, že sa to napokon vyriešilo iba dohovorom. A preto Chuck Norris nespáva s devinou pod vankúšom, on spáva s vankúšom pod devinou. Evanjelium o skutkoch Chucka Norrisa nás učí aj to, že nič nie je nemožné. Chuck Norris tresol otáčacími dverami a nakreslil trojuholník s dvoma uhlami. Bežné píska so zavretými ústami a svetový pohár v pokry vyhral s Pexesom. Nehovoriac o tom, že utopil chlapa na Sahare. Evanjelium nás inšpiruje. Únikový východ vymysleli bezpečáci na to, aby mohol požiar uísť z budovy, v ktorej je Chuck Norris. Film 300 bude mať pokračovanie s Chuckom Norrisom. Bude sa volať Jeden. Evanjelium nás učí zdravo sa stravovať, lebo Chuck Norris má na raňajky šampiónov. A učí nás aj rešpektu faktom, že Chuck Norris zmlátil vlastný tieň, lebo sa za ním plazil moc blízko. Preto, dámy a páni, dnešný deň zasvedcujeme tomu, aby sme tento skromný príspevok na oslavu najväčšej osobnosti 21. storočia vrátili do rúk tomu, komu patrí, Chuckovi Norrisovi. Buď nám za to jeho nemilosrdná pravačka milosrdná. Týmto vyhlasujem tento most za otvorený pod jeho pravým názvom Most Chucka Norrisa. A týmito špeciálnymi nožnicami by som si dovolil prestrihnúť túto pásku. Buď Most Chucka Norrisa.
Ktoré vedne? Ešte tam, ešte skúste tak prvá, čo nerobím.